Marstek Venus, mimoriadne výkonný systém na ukladanie energie s prepojením striedavého prúdu, určený na ukladanie rôznych zdrojov energie. Funkcia Plug and Play, maximálne nabíjanie a vybíjanie 2500 W jedným káblom podporuje viacero pripojení k sieti Marstek Venus pre uspokojenie rôznych energetických potrieb. Marstek Venus má prístup k cenám elektriny v reálnom čase v 46 krajinách, automaticky nabíja alebo vybíja podľa vašich prispôsobených cien nabíjania a vybíjania, čím šetrí a zarába peniaze zo siete. Marstek Venus vylepší akýkoľvek existujúci fotovoltaický systém na systém skladovania energie. Ukladajte prebytočnú solárnu energiu na použitie v noci, aby ste sa vyhli odovzdávaniu do siete za nízku cenu. Maximalizujte zníženie účtov za elektrinu v domácnosti. Kompatibilný so všetkými fotovoltaickými systémami. Nie je potrebná žiadna komunikácia. Marstek Venus a mikroinvertory vytvárajú efektívnejší a spoľahlivejší distribuovaný solárny systém skladovania energie. Keď zlyhá akýkoľvek solárny panel, vplyv na distribuovaný fotovoltaický systém skladovania energie je veľmi malý. Zabránenie spätnému toku do siete pomocou inteligentného merača. Dosiahnite 100% vlastnej spotreby celého fotovoltaického systému skladovania energie. Vzdialene monitorujte a ovládajte spotrebu energie v reálnom čase a optimalizujte efektivitu. V ostrovných prostrediach, ako sú chaty, jachty a karavany, je možné Marstek Venus a mikroinvertory rýchlo premeniť na najjednoduchšiu mikrosieť. Marstek Venus podporuje paralelné zapojenie, maximálne 4 jednotky v jednofázovej sieti a maximálne 12 jednotiek v trojfázovej sieti. Dosiahnite mimoriadne vysoký výkon a elektrickú energiu. Marstek Venus môže slúžiť ako záložný zdroj energie pre dôležité spotrebiče a poskytovať záložné napájanie pre celý dom prostredníctvom Smartboxu. Bezstarostné napájanie počas dlhodobých výpadkov vďaka modernej a bezpečnej LFP batériovej chémii. Inteligentný BMS poskytuje 6 bezpečnostných ochrán. Podpora vodotesnosti IP65 a prevádzky pri mimoriadne nízkych teplotách. Marstek Venus nanovo definuje domáci systém skladovania energie a umožňuje 100% energetickú nezávislosť.